Dobrý večer. Moje posledné video malo dosah, ktorý som aj nečakal. Má to momentálne 13 000 zliadnutí a nejakých 140-150 komentárov, za čo vám strašne veľmi ďakujem. Aj za nejakú podporu, čo sa týka tohto riešenia, alebo aj samotný kontakt. Budem každého nechávať anonymite, či už ako spomínané predchádzajúcom videu samotný servis alebo ľudí. A pán robí v CF Moto servise, ktorému by som to následne zaniesol. Len tak pre informáciu, keď ste tu náhodne, treba pozrieť moje predošlé video, ktoré bolo pred 13 dňami, teda necelými 2 týždňami. Dneska je 19. maj 2025 a pred 12 dňami som bol zaniesť moju motorku CF Moto 300 NK do záručného servisu. Čo sa týka ešte toho minulého videa, bolo tam nejakých pár nezrovnalostí, ktoré sa ma polka komentárov bola iba taká, že idem do servisu s touto istou poruchou, teda na nejaké čidlo, na nejaký senzor, nejaká elektronika, nemôžem povedať na istovku, čo to je. Že som tam bol už tretíkrát na túto chybu a že mám právo na odstúpenie od zmluvy a teda na vrátenie peňazí. Je to taká blbosť, že prvýkrát ja som povedal, že ma len vyresetovali. Že to sa stáva, nejako to zblbolo, ale ma len vyresetovali. To znamená, že nebol urobený žiadny reklamačný protokol a mne to oficiálne neuznali ako reklamáciu. Neskôr som tam bol o nejakých pár týždňov, keď mi to zaspravilo, mi to vyhodilo proste to teplotné čidlo. Prestal mi zobrazovať teplotu, začal mi len točiť ventilátor a mi to začalo spalovať horšie. Samozrejme, keď to nemá informácie o teplote chladecké kvapaliny, či je motor ohriatý. Vtedy mi vymenili termostat a až vtedy bola prvá oficiálna reklamácia a teraz je to na druhej. To znamená, že teraz, keď mi to vrátia, je to tam 2 týždne, ešte moc si nepohli, mám tam aj GPS lokátor a nechal som im tam všetky doklady od nej, aby ja som tým chalom povedal, kľudne sa na tom chodte prejsť niekedy večer, keď bude nejaký chlad, aby to spravilo znova. Prešlo sa na nej tak 200 metrov, maximálna rýchlosť 10 km za hodinu, čo sa prešlo len okolo areálu samotného servisu. To znamená, že sa na ne nejako nejazdilo, že je niekde iba odparkovaná pravdepodobne a asi čaká. Minulý týždeň som tam volal útorok pred 6 dňami s tým, že im majú dojsť diely a diely už by tam mali byť od stredy, štvrtok, piatok, sobota. Tu počítame, nakoľko v tom servise tam sú aj v sobotu do obeda. Nedeľ nepočítame a dneska je celý pondelok. To znamená, že za nejaké 4 dní, odkedy majú súčiastky, aj tak mi je to blbé, že týždeň čakajú na súčiastky, to je dosť na takúto zásadnú chybu. Nakoľko mám jedného kamaráta z okolia, ktorý si takisto kúpil čisto novú 300 NK s 0,0 km, majú od pondelka minulého, majú týždeň a už mu 3-krát vyhodila teplota. To znamená, že nie som sám, že podľa mňa mala byť na túto chybu nejaká zvolávačka alebo niečo podobné od tých Číňancov. Ale očividne sa nestalo a ľudia s tým majú problémy, jak na 300 SS, 300 NK, 300 CLC. Tieto 300 majú s týmto veľký problém a väčšinou sa jedná o nejaký softwarový bug. Mám podozrenie, to je moje. Nemôžem hovoriť, čo je na mojej, alebo čo je nejaká závada. Není som technik, oni sú tam od toho, aby mi to spravili, teda takúto pomerne závažnú chybu. Mám tu nejaké body, tak ich budem čítať. Ďalšia vec, neviem ako je to s vrátením peňazí, alebo odstúpením od zmluvy, keď to budem vrácať tretíkrát. Nakoľko, ako som spomínal, tú motorku som ja nekupoval úplne novú, mala tam 2500 km od prvého majiteľa, čiže vlastne bola sezónu používaná po prvom majiteľovi a ja som ju kúpil cez predajňu CF Moto, autorizovaný servis a toto stredisko a toto možné, kde mi na ňu poskytli aj záruku, mám od nich kúpno-predajnú zmluvu,
s tým, že mi poskytujú 2 roky na záruku. A neviem, či oni mali na tom predaji, samozrejme niečo išlo pôvodnému majiteľovi a niečo išlo im, nejaká marža. Neviem, či tam je marža, alebo či to všetko išlo tej majiteľke. Neviem, ako to bude s vrátením peňazí, či oni si tam nehajú tú maržu, alebo mi vrátia plnú sumu. Takisto veľa komentárov, však to vrať. Prosím vás ľudia, není to 5 eurová vec a predávajúci si to tiež veľmi uvedomuje, že mu odíde nejakým spôsobom zákazník a peniaze z predajne, o ktoré prísť samozrejme nechce. A ten predajca spraví samozrejme všetko preto, aby ju tá motorku držal, aby sa vykrutila z tej záručnej doby, ktorá není už nejaká dlhá, nakoľko som druhý majiteľ a nesťahuje sa na mňa 5-ročná záruka. A bude to všelijako obchádzať, resetovať, ja si myslím osobne, toto je môj názor, toto ja nehovorím, že tak je, kľudne ma opravte, budem veľmi rád, aby to tak nebolo. A myslím si, že aj ja som spravil veľkú chybu tým, že som išiel znova do toho istého servisu a povedal som aj tomu kamarátovi, čo má s ním problém, on ju nekupoval tejto predajni, ale inej, že nech ide tam s ním, nech uvidia konečne, že není som sám, že treba s tým niečo robiť. Takisto veľa ľudí spomínalo, že však mám to poslať niekde do Prahy, do Čiech a že mi tam preflešujú ECUčko alebo nejakú elektronickú tú jednotku základňu, že tam má byť nejaká chyba. To bolo spravené druhýkrát s výmenou toho termistora a očividne termostatu, pozor, a očividne to nejako nepomohlo. Možno to pomôže, možno nie, alebo už poznám aj takých ľudí, čo ju majú rok, svietím to a proste na tom jazdia, že serú na to. Dobre, čiže je to 13 dní, je tu nejaký menší update, že nič sa nepohlo. Není to tretíkrát, čo sa to tu reklamovalo, teraz je to druhýkrát. Motorka sa nehýbe, neskúša sa, moc sa s ňou teda nerobí a týždeň sa čakalo na diely. Pekný večer prajem a dúfam, že to dobre dopadne. Predajňu ani ľudí nebudem zmiňovať, nesnažím sa pošpiedniť nikoho meno a ja som optimista a dúfam, že sa to vyrieši v dobrom. A velice ma to mrzí, nakoľko kúpil som si motorku, je teplo, mám kamarátov, môžem chodiť s nimi, môžem chodiť na tom do roboty, ušetrím trocha, lebo auto mi dosť papá akože. A namiesto toho chodím po reklamáciách a som doma. Toto ma velice mrzí, že kúpil som si motorku a cez sezónu nemám z nej absolútne nič, len mi sedí proste volať servise a nie. To je akože, je to strašne demotivujúce, týmto smerom to chcem povedať. Ďakujem za vyjadrenie tohto môjho nejakého subjektívneho názoru. Majte sa pekne a ďakujem vám veľmi za hociakú podporu. Čaute, dovidenia.